príbeh novej veľkokapacitnej čistiarne v Bratislavskej Petržalke, ktorá zamestnáva okolo stovky ľudí a bez pochyby patrí medzi najmodernejšie na Slovensku, sa začal písať pred 100 rokmi v rakúskej metropole. Paradoxne začala písať žena, babička majiteľa dnes jednej z najväčších sietí čistiarní nielen v Rakúsku. Ako 18-ročná začala doslova na kolene prať v 1916 na Salesianskej vo Viedni. Neskôr jej v podnikaní pomáhal manžel. Táto rakúska firma u nás pôsobí od roku 1995 a perie napríklad aj kúpeným hosťom v Piešťanoch. Považujem otvorenie tejto prevádzky za významnú investíciu na území Petržalky a tou pridanou hodnotou je hlavne vytvorenie nových pracovných miest, okolo 100 pracovných miest, čo je veľká príležitosť pre Petržalčanov. Dúfam, že ozaj budú dobrým zamestnávateľom a že tá posviacka aj pomôže, aby ľudia pracovali v dôstojných podmienkach a dostali primeranú odmenu za svoju prácu. S celkovou plochou 3600 metrov štvorcových a s plánovanou kapacitou prania 48 tón textílií či odevov denne nahrádza čistiareň v Petržalke výkon asi 10 000 pračiek. Groje činnosti tvorí servis pre hotelierstvo, priemysel a obchod. Podarilo sa nám v rekordne krátkom čase postaviť túto pračovňu, bolo to 7 mesiacov, začali sme v septembri, skončili sme v apríli. A musím povedať, že tí zákazníci sú zo Slovenska, ale sú aj zo zahraničia. Som rád, že Rakúšania tu napomáhajú pri rozvoji ekonomiky, ale za dôležitejšie pokladám, že takýto podnik vznikol v tesnej blízkosti Viedne. Pre TV Vega, William Šuška.